Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako upraviť tému Shopify. Prihlásiš sa do Shopify ako zvyčajne, potom v predajných kanáloch klikneš na online obchod a hneď uvidíš témy. Vyberieš si tému a klikneš na prispôsobiť. Ak nemáš tému, klikni na importovať tému a choď do obchodu s témami. Tu si môžeš prezrieť témy a potom ich importovať. Klikneme na prispôsobiť a budeme presmerovaní. Je dôležité otestovať svoj obchod aj na mobile. Máš tu možnosť vybrať si desktop alebo mobil. Väčšina ľudí nakupuje cez mobil, tak sa sústreď hlavne na to, aby to tam vyzeralo dobre. Teraz sme na úvodnej stránke a keď tu klikneme, uvidíme aj ďalšie dostupné stránky. Napríklad prejdem do košíka. Takto vyzerá stránka a môžete všetko upravovať jednotlivo podľa vašich predstav. Odporúčam prejsť každú stránku postupne. Poďme na domovskú stránku, kde môžete klikať na všetko. Keď kliknem hore, vpravo vidíme možnosti na nastavenie. Tu je napríklad schéma, ktorú môžeme zmeniť, trebárs na červenú. Nie je pekná, ale môžete meniť veci podľa želania. Potom v pokoji prejdite všetko a kliknite na ďalšie. A pozrite sa, čo všetko tu môžete zmeniť. Prejdeme na kolekciu, klikneme tu a môžete upraviť aj text. Stačí kliknúť na text, ktorý chceš upraviť a vpravo uvidíš možnosti úpravy. Napríklad tento text tu. Ak chceš zmeniť prvky, čo je hore a čo dole, vľavo vidíš celkovú štruktúru. Ak chceš inak vybrať text, na ktorý som klikol a upravil, môžeš to urobiť tu alebo cez jeho nadradenú skupinu. Keď kliknem na oznamovaciu lištu v hlavičke a potiahnem ju dole, vidíš, že sa to zmení a môj obchod je vyššie. Takto môžeš zoradiť prvky podľa toho, čo chceš mať hore. Tak klikaj a skúšaj, čo všetko sa dá zmeniť. Inak si vyber inú tému. Dúfam, že ti toto video pomohlo. Takto ľahko sa dá upraviť téma Shopify. Ak ti video pomohlo, budem rád za like. Tak ahoj.